tak, že by sme boli šťastní. Nič, Pane. Aj preto sme, Pane, tu teraz. Aj preto sme sa tu dnes zišli, že vieme, že chceme viac. Chceme Teba, Pane. Chcete mať Ježiša na tom prvom mieste? Amen. Amen, Pane, naozaj chceme ťa mať na tom prvom mieste. Nič ľudské, Pane, nestačí. Nič iné nestačí. Nič iné, nič menej ako Ty, Pane. Tak vyvíš sa, Pane. Vyvíš sa tu, teraz, na tomto mieste. Vyvíš sa v našich srdciach. Že ako rýchlo mohli Izraeliti prísť do zasľúbenej zeme. Je tam napísané, že 11 dní od Sinaja do zasľúbenej zeme. 11 dní. Ich to trvalo 40 rokov. Že to bola tá Božia cesta. Že vlastne keby iba išli, aj jasné, že mali so sebou stáda a všetko, takže tam tie zastávky nejaké museli byť, že aj by to trvalo dlhšie. Ale keby išli iba priamo od Sinaja, kde dostali zákon od Boha do zasľúbenej zeme, tak by išli 11 dní. A oni išli 40 rokov. To je strašne dlhý čas. To je hrozne dlhý čas. To nebol Boží zámer. Boží zámer bol ten kratší. A tak je to aj tu dnes určite, že nemáme veľa času, ale Boh chce tento čas využiť čo najlepšie pre nás. Kto sa zaslúžil o to, že išli 40 dní? Oni sami. Že mali malú vieru. Že neverili tomu, že Boh môže urobiť viac, ako oni vládzu. A tak naozaj využíme tento čas a nechajme sa tak previesť
previesť Bohom ďalej. Nechajme sa posunúť Bohom ďalej. Vyvyšujme ho za všetko toho, čo on chystá. Možno nevieme, možno sa bojíme, tak ako mali oni strach, keď prišli vyzvedači zo zasľúbenej zeme a báli sa, keď im rozprávali, ešte oni ešte väčší strach nahnali. Tak možno aj my máme z niečoho taký strach. Nebojme sa. Boh môže. Boh chce, to je Boží zámer. To bol Boží zámer zaviesť ich tam. Nie až ich deti. Ich tam chcel zaviesť.